nepoznáte Otca, hoci čítate zákon. Vaše pery hovoria, no vaše srdcia sú ďaleko. Nie obeta ma teší, ale milosrdenstvo. Nie slova, ale činy vám budú počítané. Prečo skúmate písma, no nevidíte život? Stojím pred vami a predsa ma nechápete. Slepota nie je len o očiach, ale aj o duši. Kto chce pravdu, musí sa najprv skloniť. Otvorím dvere tým, čo klopú s pokorou. Aj vy môžete vojsť. Ak sa zrieknete pýchy, zákon vás nezachráni, ak nepoznáte lásku. Lebo ten, kto nemiluje, nespoznal Boha. Amen.